Priatelia motorizmu a dopravy, Autosalon nie len poslom dobrých správ. Bohužiaľ, nepríjemnosť má pre nás advokát Martin Kluch. Čo sa deje? Tak od 1. januára 2020 sa zavádza nová možnosť exekúcie daňových dlhov, a to formou odobratia vodického oprávnenia pre fyzické osoby podnikateľov, ktorí majú daňový dlh vyšší ako 170 eur. Ale musíme doložiť jedno ale. Nemusí ísť nutne o sumu dlhu 170 eur, môže ísť o nižšiu sumu, avšak tam môže úrokmi narásť až na tých 170 eur, kedy sa táto suma začína vymáhať. No, právnické osoby nemajú vodické oprávnenie, takže tie sú mimo obliga. Presne tak. Iba fyzické osoby podnikate. Sú aj nejaké výnimky? Po medzirezortnom pripomienkovom konaní boli zavedené výnimky pre tzv. Vodičov z povolania, respektíve zákon to uvádza ako vodičov, ktorých príjmy sú priamo závislé od držby vodického oprávnenia, takže uvidíme, ako si to budú v praxi daňové úrady vykladať. To by mohli byť taxikári, profesionáli, vodiči autobusov, áno. Táto kategória. Táto kategória určite, a je otázne, či sa to bude vzťahovať aj povedzme na vodoinštalatéra, ktorý to auto potrebuje ku každodennému výkonu svojho povolania, ale nie je to, čo si všetci predstavíme pod vodičom z povolania. Na koho bude mať táto právna úprava najväčší dosah? Najväčší dosah praxi bude mať na fyzické osoby, a to najmä podnikateľov, živnostníkov, ktorí majú daňové nedoplatky. A to už bez ohľadu na to, čím tie daňové nedoplatky vznikli preto, lebo z ich teda viny, alebo, ako je to u nás veľmi časté, napríklad preto, že sa dostali do dlhov z dôvodu druhotnej platobnej neschopnosti, pretože im nezaplatili ich klienti. Čiže toto je návrh z dielne ministerstva financií. Je alebo bude zákon retroaktívny? No, zákon bude platiť od 1.1.2020, ovšem bude sa týkať aj tých daňových nedoplatkov, ktoré vznikli pred 1. januárom 2020, ale začnú sa vymáhať po 1. januári 2020. Je niečo podobné aj v zahraničí? Niečo podobné je aj v zahraničí v súvislosti, a je to aj u nás napríklad, v súvislosti s vymáhaním výživného, neplatenia výživného, kde je takisto možnosť zadržať vodické oprávnenie. Ten proces exekúcie je trošku aj zdlhavejší proces. Nie je to na lusknutie prstom. Áno, no bežne to tak je, ovšem v prípade odobratia vodického oprávnenia to ide pomerne rýchlo, lebo je to v zásade jedno rozhodnutie daňového úradu a je, myslím, odôvodnená obava z toho, že tie daňové úrady potom môžu veľmi radi siahnuť, pretože je to napríklad na rozdiel od predaja majetku, blokovania majetku, je to veľmi jednoduchý proces.